Vloženie konkrétneho efektu do textu. Označím do bloku text, kde chcem vložiť efekt a kliknem na hlavnú ponuku Formát. V otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku Písmo. V otvorenom dialogovom okne Písmo kliknem na nastavacie uško Písmo a zaškrtnem políčko, ktoré predstavuje konkrétny efekt, napríklad tieňované. Nové nastavenie sa potvrdí kliknutím na tlačítko OK. V texte, ktorý bol v bloku, sa prejaví nový efekt.